Takže vítam vás pri ďalšom videu, kde si vlastne rozoberieme už spomínanú kolíkovačku. Jedná sa o Mafell DDF40. DDF40 je skrátka Duo Doubler. 40 je vlastne hĺbka vrtania, pomocou ktorého vlastne vieme tie otvory do toho materiálu urobiť. No a je to také populárne teraz, že keď unboxing, alebo teda otvorenie toho produktu, takže vidíte sami, že je to Systiner ako taký, trojkový, na uzamykanie T-lock. T-lock je vlastne systém, ktorý nepotrebujete vlastne všetky tie 4 prvky do seba zaklapávať, ale vlastne tým, že na zadnej časti vlastne máme tu na tie odrážky, ktoré sú tu, ja to veľmi rád akože používam, tak vtedy mi vlastne tá časť toho prvku tam není treba a spredu to vlastne len tým T-lockom zamknem a v konečnom dôsledku mám takto organizované to svoje náradie, aj keď to prenášam zo stavby na stavbu alebo idem niekde v aute, tak mi to samozrejme neplantá po kufri a nemusím to nikde fixovať, lebo aj samotná váha toho kufra mi zabezpečí to, že tam stabilne drží. Takže samotný kufor, myslím si, že tiež top. Ak by ste mali trebárs aj nejaké iné značky a boli by vlastne v tomto kufri umiestnené, tak taktiež aj iné značky, ako je napríklad Festool alebo Makita, po prípade Narex, tak používajú vlastne systém týchto Systinerov. Buď je to vlastne to T-lockové uchytenie, alebo je to potom vlastne klasické to štvorbodové uchytenie. Podmienka je stále vlastne ten starý systém dať na spodok tohto T-locku a vtedy vlastne to uchytím na tých 4 bodoch a ten vrch vlastne zamknem. Čiže vieme to aj takto skombinovať. No, keďže kolíkovačka DDF40 je v tomto novom T-lockovom, tak si ju poďme predstaviť. Veľmi jednoduché, otvorenie na tú otáčku. No a samotná mašinka je tu. Takže čo obsahuje vlastne kufor? Je to samotná kolíkovačka DDF40. Potom je tu vlastne takáto nádobka na lepidlo. Treba pripomenúť takú vec, že nie je to obyčajná nádoba na lepidlo, nakoľko používa alebo je tam nanesená na vrstva nanotechnológie ako takej. To znamená, že keď tam vložíte alebo tam naplníte lepidlo, buď tight bond alebo akékoľvek iné, tak nebude sa robiť vlastne na tej díze proste tá hrča, ak by tam náhodou vlastne to lepidlo zaschlo. Čiže vy keď odvrtáte otvor a budete vlastne tam dávať to lepidlo, tak toto vám tam odpadá. Už keď som pri tej nádobe, tak vlastne súčasťou balenia je ešte aj takýto adaptér. Ten adaptér vlastne na túto nádobu je vlastne urobený tak, že táto díza, ktorá je tu, tak nemá otvor vlastne na vrchu, ale má 2 otvory po obvode. Je to presne kvôli tomu, že keď ten otvor ja urobím pomocou tej kolíkovačky, tak to lepidlo vlastne pekne vlastne vytečie po obvode toho otvoru a ten kolík tam vlezie. Čiže nič iné, len si v podstate vymením tú dízu a takýmto spôsobom to vlastne, no, samozrejme, že nie tu, ale do normálneho vyvrtania, čiže to bude tiež predmetom ešte ďalšej prezentácie. No a potom je tu samozrejme ešte krytka na to, že keď lepidlo nepoužívam, tak si ho viem takýmto spôsobom elegantne zatvoriť. No. Takže toto je súčasťou balenia. Ďalej, čo tu máme, tak je tento 6-hranný kľúč. Je to vlastne, alebo teda skrutkovač. Ten sa používa hlavne vtedy, keď chcem vymieňať vrtáky, ktoré vlastne sú v kolíkovačke.
Súčasťou balenia kolikovačky sú dva kolikovacie vrtáky priemeru 6 a dva kolikovacie vrtáky priemeru 8. Tie sú súčasťou kolikovačky a šestky sú vlastne vložené vo vnútri. Ten vyzerá takto. Ak prejdeme vlastne ku kolikovačke ako takej, tak asi začneme tým, že ako si vlastne tie vrtáky vymením, eventuálne ak ich chcem vlastne zameniť miesto 8 za 6. Všimnime si vlastne na kolikovačke na pravej strane vedľa tohto ovládacieho prvku je jednička, dvojka a potom je vlastne tretia poloha, keď ten prepínač vlastne do nej vložím, hej, a tú kolikovačku potlačím dopredu, tak vtedy sa mi vlastne v tejto polohe kolikovačka záretuje. Otočím ju hore nohami, zo spodu sú vlastne tieto štifty, hej, ktoré sú. No a na základe toho vlastne chytím do ruky ten skrutkovač, no a jednoducho ho odskrutkujem a ten kolikovací vrták vyberiem. Ten kolikovací vrták má na jednej strane tú plôžku, ktorá je vlastne takto zbrúsená. To znamená, že není po celom obvode okrúhly, ale presne je tam vlastne tá plôžka na to, aby som ten štift na tej ploche tam zaskrutkoval a tým pádom aj pri tých vysokých otáčkach, ktoré vlastne kolikovačka má, tak sa mi ten vrták tam nepretočil a držal tam naozaj stabilne. Čiže jeden, druhý sú malé relatívne, čiže dávať si na to pozor, aj keď to vymieňam, tak aby mi to niekde nespadlo proste pri onom. Ale ako my zasa na sklade ich držíme štandardne minimálne nejakých 20 kusov, čiže stáva sa, že proste to zákazníci strácajú, alebo teda, že im to vypadne a už to nevedia nájsť, ale na druhý deň, keď UPS-ka proste funguje do 24 hodín, tak ak zatelefonuje, alebo že by proste poslal mailovú objednávku, tak vieme to proste promptne vyriešiť. Takže vrtáky sme vlastne vymenili, hej, imbusový kľúč, alebo teda skrutkovač znova tam, odkiaľ patrí, hej, čiže má svoje miesto. No a poďme teda k nastaveniu ako takému. Tu si všimnime, že vlastne základná podstava, ktorá je pri kolikovačke, je rovná. To znamená, že mám ju urobenú tak, že mi stojí vlastne, alebo teda leží na materiáli. No a tu sú číslice 1 a 2. Je to ešte sme vlastne, keď sme vrtáky vlastne vymenili, musím sa vrátiť, tak elektrická časť je vtedy vyradená z prevádzky a ten vypínač, hej, tento mikrovypínač nevieme vlastne zatlačiť, aby sa nespustila do chodu, ale taktiež opakovanie je matka múdrosti, takže vidlicu treba vybrať zo zásuvky, aby náhodou proste sa niečo nestalo. Ako náhle tu ten ovládací prvok, hej, prepnem do polohy 2, takže ukázali sme si vlastne výmenu vrtákov ako takých, to znamená, že v tejto polohe je vlastne kolikovačka záretovaná, no a ako náhle ju vlastne prepnem do polohy 1 alebo 2, tak vtedy vlastne tie vrtáky sa skovajú pod ten stôl kvôli bezpečnosti. No a teraz je už na mne, že vlastne pri dvojke môžem nastaviť vlastne hĺbku vrtania 30, a na jedničke nastavím hĺbku vrtania 15. Hej. Čiže to je jedna a druhá. Čiže jednotku idem do hĺbky 15, ako náhle prepnem na dvojku, idem do hĺbky 30. Je to kvôli tomu, že keď kolikujem z čela alebo kolikujem z chrbta, tak aby som nemusel vlastne do ruky ten obrobok chytať dvakrát, ale vlastne viem si to nakolikovať naraz. Hej. Čiže aj z jednej, aj z druhej strany. To je taká obrovský benefit oproti starej kolikovačke, ale to vás do toho nebudem zaťahovať, ktorá vlastne takúto možnosť nemala, že vlastne ste museli ručne proste tie dve hĺbky vrtania prepínať. Potom tu máme na kolikovačke dve osy. Je os X-ová a os Y-ová. Nakoľko tým pádom, hej, ja keď si vlastne ju povolím, takže toto je X, toto je Y. No a vieme tým pádom nastaviť aj to, že ak budeme vlastne kolikovať
do materiálu týmto smerom, tak tento prvok sa vlastne odaretuje a viem jazdiť po hriadeli smerom hore a dolu a nastavovať vlastne výšku materiálu, do ktorého pôjdem. Hej. Doteraz štandardne, ktoré vlastne materiály poznáme, tak ak je to lamino, dýha, bukaz alebo proste nejaký masív, tak je to podľa toho, že aká je tam vlastne hrúbka toho materiálu a vždycky na tej škále alebo na tej stupnici si nastavím polovicu, aby som s tými vrtákmi vedel ísť presne do stredu. To znamená, že v tomto prípade, keď pôjdeme do bukasu a bukaz je 19, tak ja buď si priamo na tej stupnici nastavím trebárs tú polovicu, alebo tu nám mám už rovno revolverový doraz, ktorý mi vlastne umožní to, aby som ja nemusel premýšľať nad tým, že aká polovica toho materiálu to bude, ale je tu vlastne, teda bukaz je 18, ale v Nemecku sa predáva 19, čiže preto oni vlastne tu nadali 9,5, hej. A v tomto prípade, ak mám 9,5, tak buď keď mám 18, tak si musím vlastne poznačiť hornú stranu, aby som išiel stále vlastne z vrchu, hej, a nepomýlil sa, že by som to to presadil, alebo teda si to otočil a išiel z druhej strany, ale aby vlastne ten pol milimeter, hej, čo mi to vlastne robí v tom strede, tak aby bol stále z tej hornej strany. No takže tu nám mám 9,5, doladím si to vlastne na stred, čiže to je už od výroby takto nastavené a zaaretujem. Hej, aby som vlastne, aby mi to nechodilo hore dolu. No a samozrejme ešte aj tento uhol, keďže toto je 90, tak aj ten zaaretujem. No a teraz mám vlastne kolikovačku pripravenú na to, aby som mohol vlastne urobiť tie otvory na kolíky, pomocou ktorých budeme ten materiál a tú drevenú konštrukciu spájať. Čiže toto je presne moja polovica. Tu si všimnite, že kolikovačka má doraz jeden, druhý. Tie dorazy sú vlastne pohyblivé, nakoľko oni mi majú vlastne, keďže sa jedná o dorazy, tak dorážať k tomu materiálu tak, že keď sa vlastne opriem oňho, tak vlastne táto ľavá strana, hej, zapnem si mašinu a idem. Mám nastavenú jedničku, čiže z tejto strany môžem ísť treba z 30, takže mám nastavenú dvojku, tak, čiže idem do hĺbky 30, ale ako náhle by som išiel vlastne odtiaľto, hej, a že chcem kolíkovať z vrchu, tak vtedy si vlastne prepnem jedničku, hej, lebo tam mám nastavených 15. Čiže keďže hrúbka materiálu je 18, aby som neprešiel na druhú stranu. Takže v tomto tkvie vlastne celá pointa, že prečo nastaviť tú hĺbku vrtania na dvakrát. No a to je to, že urobím jedno kolíkovanie, hej, prepnem to na dvojku a otočím sa vlastne akože z druhej strany a tu robím druhýkrát. Toto je vlastne pointa, toto je to, akým spôsobom sa spája ten materiál dokopy. Ale ja som to ukazoval z tejto strany, ale ak si máme ukázať vlastne, že ako budeme vrtať, tak toto je pre mňa vlastne hrana, hej, ktorú vlastne potrebujem akože dostať. To znamená, že pustím si to vlastne na dvojke do 30, zapnem kolíkovačku a nič iné, len vlastne dlaňou, že ani to takto nemusím držať alebo tu držať, ale keď idem takto do hrany, tak aby tie vrtáky vlastne vo vnútri toho materiálu boli čo najmenej, lebo ono pri tých otáčkach, ktoré vlastne oni majú, je to zhruba, myslím, 30 000 otáčok, ak sa nemýlim. Pardon, 8 000, 30 000 má horná freza, sorry. Takže 8 000 otáčok, tak aby sa oni zbytočne tam v podstate akože neprehriali a takisto aj ten prach, ktorý tam vzniká, tak by mohol zbytočne akože tie vrtáky spiecť, respektíve materiál spiecť a oni by sa mohli poškodiť. Takže tu prichádzame vlastne na ďalšiu časť z kufríka.
A to je vlastne taký odsávací adaptér, ktorý znova pripojíme vlastne pomocou odsávacej hadice na vysávač. Má na priemer 27 a to je úplne jednoduché, nemusíte nič proste špekulovať alebo že ako to tam dať. Jednoducho, keď kolikovačka leží na materiáli, tak postupujete v podstate popri hrane a on tam vlastne takto elegantne zapadne. Hej. Na druhej strane, ak by ste ho chceli vybrať, tak tu je proste takýto prvok, ktorý potrebujem zatlačiť. Takže odsávací adaptér vlastne jednoduchým spôsobom vložím do kolikovačky tak, že po tej pravej strane ho šúcham o stôl a on vlastne zacvakne. No, môžeme vlastne potom napojiť odsávaciu hadicu vysávača a tým pádom vlastne odsávať. Neviem, či môžeme asi aj rovno proste vrtať. Je to mikrospínač, takže úplne jednoduché, ale treba samozrejme ešte nastaviť automatické spustenie toho vysávača. Takže doraz jeden, doraz druhý. Hej. Tým pádom si ja ešte, doteraz sme tu mali takéto veci, že je tu takáto poduška. Ona je vlastne taktiež súčasťou balenia, akože tej kolikovačky a je to vlastne protišmiková vložka, ktorá vlastne slúži na to, aby som vlastne ja s tou kolikovačkou nehybal, tak v podstate si ju viem dať pod ten materiál, hej, a je to proste, že to stojí. No v tomto prípade môžeme, nemusíme používať, ale používa sa na to, že teda ak kolikujem, hej, nejaký ten materiál, tak hlavne tak, že na ten materiál si ja, alebo teda na tú podložku si ja ten materiál položím, hej, a tým pádom sa nehybe. Takže potom tu nám máme, to sú šesky, toto sú osmičky. Takže aj koliky, hej, sú pri tom. Áno, automaticky tam máte aj koliky. Samozrejme predtým tam dám to lepidlo, aby som vlastne ten kolík dal donútra a mohol vlastne použiť. No a v konečnom dôsledku vlastne toto isté urobíme teda na druhej strane v rámci tej steny, aby som tu ja vedel vlastne potom ten materiál a teda tú drevenú konštrukciu spraviť. Na to, aby sme vlastne urobili teda tú vrchnú stranu, potom súčasťou balenia je ešte aj táto rozširovacia doska. Táto rozširovacia doska, táto rozširovacia časť nám slúži vlastne na to, aby kvôli väčšej stabilite vlastne som mohol sa oprieť o ten vrch a tým pádom si ju zaskrutkujem tu. Hej. A v konečnom dôsledku už potom vlastne budem kolikovať z tejto strany. Čiže môžeme si spraviť akože skúšku správnosti, či sa teda trafíme do tých otvorov, no ale v tomto prípade, aby som neprešiel na druhú stranu, tak si vlastne zvolím jedničku, ktorú mám nastavenú na hĺbku vrtania 15. No a no a vidíte sami, že proste to, čo sme navrtali vlastne z boku,
tak je vlastne aj z vrchu. Jedná sa hlavne o tie výhody tej rýchlosti. Jednak nastavenia samotného, že proste tie dorazy, a o tej chirurgickej presnosti, tak o tom sa pri mafli nemusíme baviť, pretože tam, keď raz proste nastavíte 45, tak je 45, a keď je tam vlastne ten doraz z jednej, z druhej strany, tak to platí. A potom vlastne tie časti vlastne tých saní, že to vlastne chodí naozaj v tých púzrach špeciálnych s tými ložiskami a tak ďalej, tak nemusí sa proste ten stolár báť, že jedine naozaj, že ten ľudský faktor, ktorý by na toto vplýval, tak to môže byť, ale ako samotná kolíkovačka je maximálne proste v tomto prípade presná. Keď si položíme otázku investície, lebo to bude proste ďalšia vec, ktorou by sme trebárs narazili na cenu, keďže vlastne poznáme tri typy spájania drevenej konštrukcie. To znamená, že buď pôjdeme kolíkom, a na to je vlastne od Mafla kolíkovačka. Tu si dovolím tvrdiť, že ten kolík vlastne vy dokážete vystrúhať aj z liesky, ľudovo povedané. Ale ostatné veci, ktoré vlastne, lebo ak sa kúpi, dajme tomu, nejaká metrová tyčovina, a tu si vlastne narežete na požadovanú dĺžku, tak tu sú napríklad tie kolíky, ktoré majú rozmer 8x30, čiže to je taký štandardný rozmer. Alebo sú potom 8x40, že idete 20x20, ale 8x30 je vlastne rozmer, kedy to bežne stačí proste pri tom spájaní toho nábytku. No, čiže to je vlastne prvý spôsob spájania materiálu, a druhý spôsob spájania materiálu je lamela. Na to sa používa vlastne lamelovačka, a to vlastne štandardné tie lodičky alebo teda tie lamelky, ktoré vlastne máte, a frezuje sa to vlastne z boku tým, že po tej časti, ktorú odfrezujete pomocou tej lamelovačky, tak ešte viete stále hýbať. Je to argument, ktorý vlastne stolári používajú väčšinou, že čo ak je napríklad krivá stena, idem tam proste na tú montáž, a aby som proste po tých stavbároch to vlastne riešil, ale ono je to dobre. Argument, ktorý možno, že zoberie, možno nie, ale prečo tí stavbári proste tú stenu nespravili tak rovno, a aby som jednoducho s tou kuchynskou linkou nemal problém, že keď tam prídem, tak proste ma nemôže nič prekvapiť. Ale aj to sa dá riešiť. Ale zasa presnosť, ak ja tu mám zachovať raz ten pravý uhol, alebo proste tú stenu, aby bola v rovine, tak nemôžem robiť kompromisy predsa, aby som ešte s tou lamelou utekal doľava, doprava a priamo na tú stenu proste napasovával. To je podľa mňa také troška pritiahnuté za vlasy. Ale v tomto prípade pri kolíkovačke to nie je možné, pretože ak raz tam nakolíkujete ten spoj, tak cez to vlak nejde, lebo je tam aj tá os X-ová aj Y-ová, a to proste drží v každom smere. OK, no a do tretice v podstate som nespomenul značku Festool, ktorá vlastne má domino, a to domino je kvázi spojovací kus, ktorý má vlastne, ako keby ste mali taký kolík, ktorý je po obvode okrúhly, alebo je proste, ktorý je proste plochý, a to domino zasa tiež vám robí rozmer tak, že vám vlastne vyfrezuje do toho materiálu drážku, a vy to domino vlastne dáte dovnútra. Ale nie sú to vlastne dva vrtáky, ale je to jedna fréza, ktorá kmitá vlastne zo strany na stranu. Ale povedzme si úprimne, že teda investícia ako taká do každej jednej tejto ručnej technológie, či sa jedná o lamelovačku, alebo kolíkovačku, alebo dominovačku, tak je zhruba rovnaká. Hýbeme sa cca plus minus okolo 1200-1100 eur. Čiže tu je potom vlastne otázka na ten materiál, ktorý je spojovací. To znamená, že ten kolík, alebo tá lodička, alebo to domino. No a v konečnom dôsledku stále ten kolík vychádza proste najlacnejšie, lebo nejakých 850 alebo 900 kusov si viete kúpiť za 6,50 alebo 7 eur. Takže to je 0,0 nič. No a rýchlosť proste toho spoja je určite, aj kvalita toho spoja je určite akože výborná. Dobre, tu, čo sa týka ešte tohto nášho kufríka, alebo toho nášho Systaineru,
tak máme vo vnútri takýto špeciálny doraz. Tento špeciálny doraz nám pomáha hlavne v násobení tých otvorov, ktoré vlastne robíme. To znamená, že nastane situácia, kedy vlastne ten stolár robí ten nábytok, robí kuchynskú linku a potrebuje vlastne vrtať otvory pre NK závesy alebo na podperky, keď chcem vlastne urobiť v potravinovej skrini raster od vrchu po spodok, tak aby som zasa nemusel stále vlastne používať, buď sa to dá spraviť pomocou kolikovacej lišty, ktorú vlastne si tiež predvedieme, alebo je tu na to vlastne tento špeciálny paralelný tento doraz. On sa dá takýmto spôsobom vlastne táto časť z neho dať dolu a vtedy si pomocou tohto prvku, ktorý je tu, hej, tak predĺžím vlastne ten doraz, ktorý mám súčasťou kolikovačky na tamto špeciálnom doraze. Ten vlastne potom vložím donútra z pravej strany, alebo viem ho vlastne vložiť z ľavej strany. A ten doraz už potom vlastne na tej škále, ktorú tu mám, tak posuniem podľa toho, že aký ten raster široký vlastne má byť. To znamená, že v tomto prípade si ho skrátim, dajme tomu na 200. To je tu. No a potom to už je jednoduché, hej. A v tomto prípade vlastne to suplovanie toho násobku vlastne tých otvorov, ktoré vlastne vznikajú pri tom vrtaní, mi robí tá škála, ktorá je tu na tých 200 mm nastavená a využívam stále vlastne ten otvor už po odvrtaní alebo navrtaní toho otvoru tak, že sa vlastne tým kolikom opriem o tú hranu toho otvoru, hej, ktorý je tam, posuniem to úplne ku kraju, aby som to mal a vtedy zatlačím a môžem vlastne vrtať. To isté je vlastne aj z ľavej strany. Hej. Čiže buď to spravím tu, hej, navrtám, alebo potom idem vlastne do už jestvujúceho otvoru a opriem sa oň a takto násobím vlastne tú časť toho rastru. V konečnom dôsledku podperky bývajú vlastne 5 alebo 3, to znamená, že je tu tiež taký návod, kde sú všetky tie časti, ktoré vlastne vieme potom si dokúpiť alebo doplniť v rámci toho portfólia, čo vlastne Mafel ponúka, a sú tam kolikovacie vrtáky 3, 5, 6, tu narážame na rozmer 6,1, potom je tam 8, 8,1, 8,2, 10, 10,1, 10,2, 12 a 12,2. Určite si položíte otázku, prečo tie desatinné čísla. Hej? Čiže vystáva z toho proste každý jeden zákazník to položí, alebo taký, ktorý proste možno, že je neznali problematiky, ale v tomto prípade tie desatinné rozmery sú kvôli tomu, že ten bukaz, ktorý proste tu mám, tak je poddajnejší, nakoľko je to vlastne lisované, hej, a tým pádom, ak tam ja dám aj lepidlo, alebo tam použijem proste neretrifikovaný kolík, tak on tam tým kladivom ide ľahko nabiť. Hej. Čiže aj to lepidlo a tak ďalej mi nevadí, hej, že tá hustota proste sa poddá. Ale ak by som kolíkoval do masívu a dajme tomu, bude to buk alebo dub, tvrdé drevo, tak tam už keď nebudem mať ten kolík retrifikovaný, bude problém to spolu s tým lepidlom vložiť a pôjde ťažko. Takže kvôli tomu tie desatinné miesta, lebo tá 8,1, 8,2 je práve tie 2 mm, po obvode je to v podstate 1, hej, ktorý mi vlastne potom umožní, aby ten kolík do toho materiálu nešiel tak tuho a vyplnilo sa tam aj to lepidlo. Štandardne kolíkovačka používa najväčšie vrtáky priemer 12 a 12,2 je vlastne ten rozmer, ktorý
keby sme chceli, tak aj tá zárubňa bola vlastne tu namontovaná pomocou kolíkov a presne sa tam použili vlastne 12. Takže je to síce smrek a je to mäkké drevo, ale ako v pohode tam vošiel. Teda kolíkovacích vrtákov. No a násobič, alebo teda paralelný doraz, ktorý tu je, tak sme si predstavili tiež. Fungoval týmto spôsobom, no a vrátim sa teda ešte k tým peťkám, čiže ako náhle vlastne ja tie peťky vymením, dám si ich miesto osmičiek a chcem vlastne kolíkovať ten raster, ktorý je na tie peťky, tak už je potom na mne, hej, že v akej vlastne šírke alebo koľko od kraja má ísť vlastne ten raster, alebo v akej šírke od kraja majú ísť tie otvory. No a to viem zabezpečiť tak, že vlastne tu, keď si všimnete, tak je vlastne riska. No a aby som sa vlastne na ňu dostal, tak buď to spravím takým spôsobom, že si rovno pomocou vlastne tých dvoch vrtákov označím, hej, tie dva body, ktoré sú tu a tu. A stadiaľ vlastne pretiahnem vlastne risku a viem, že vlastne mám ísť odtiaľ z jednej strany na druhú vlastne odvrtať tie otvory. No a tým pádom samozrejme toto tu treba zaretovať, aby to nechodilo hore dolu. No a buď to urobím tak, že samozrejme tuto to máme najvyššie. Druhá vec ešte taká, že napríklad násobiť vlastne ten raster s tými peťkami by sme vedeli ešte tak, že toto sú vlastne dorazy. Hej. Ak by náhodou, že tento rozmer, ktorý je tu na jednej a na druhej strane by bol málo, tak tieto dorazy mi slúžia na to, aby som ja buď sa dostal úplne ku kraju, hej, a to je proste napevno. Potom, ak teda to Bčko, hej, oni sú vlastne označené tuto z boku, že je to N-ko, M-ko, L-ko, O-čko, tak aby sa mi to neplentalo po kufríku, tak stále, keď to vlastne už odtiaľ vlastne ulomím, tak takýmto spôsobom sa to dáva vlastne potom naspäť, aby to vlastne na tom držiaku vlastne držalo. Čiže nie, že to odlomím a hodím to do toho kufríka, ale takýmto spôsobom to stále vlastne mám elegantne zorganizované. No a ďalší bod, ktorý je tu, tak je vlastne tento. No a ak by som chcel ešte kolíkovať aj túto stranu, tak vlastne mám tu na paralelne vlastne doraz jeden aj s touto stranou alebo s touto hranou a tým pádom vieme ísť že kolíkujeme jedna strana alebo druhá strana. To isté viem vlastne potom otočiť sem. Takže zasa, odkiaľ som to zobral, tak
Tam si to zacvaknem a pekne mi to tam drží. No a je tu vlastne ešte tá peťka. To je vlastne tento. A to môžeme použiť v podstate na ten náš raster. Toto si vlastne odklopím. Viem to odtiaľ vlastne vybrať. A sem vlastne pôjde táto časť, ktorá vlastne mi bude suplovať akože tú moju priamu peťku. Čiže ak tam budem mať vymenený ten vrták miesto 8 peťku, tak toto je priamo rozmer 5. Ten vlastne potom vymením. Hej. A môžem používať v podstate rovno do toho vyvrtaného otvoru tej peťky. Hej. A tým pádom, Vlastne tým, že áno, mi tam vznikol vlastne táto časť, tak vtedy znova viem ísť, tak ako som kolíkoval túto stranu, tak vtedy viem vlastne kolíkovať opačne a túto stranu. Tak tu vlastne sem. No. Dobre je to, že ono je tam vlastne ten závik spravený. Tak, áno, poiska, že to nevypadne, čiže museli by ste to fyzicky znova ešte točiť, aby tá skrutka stadiaľ odišla. Zákazníci, ktorí vlastne doteraz fungovali so starou kolíkovačkou, tak vlastne tento paralelný doraz, alebo tento špeciálny doraz vlastne pri starej kolíkovačke bol nahradený kolíkovacou lištou. Ale kolíkovacia lišta je možné ju používať vlastne aj s novou kolíkovačkou, nakoľko si myslím, že má akože svoje opodstatnenie aj v tomto prípade a je veľa zákazníkov, ktorí vlastne sa so starou kolíkovačkou zžili a vedia ju vlastne využiť aj pri novom modeli. No a tu je vlastne jednoduchosti je krása. Ona má dĺžku vlastne 80 mm. Nakoľko už sme si tu spomínali, že vlastne šírka či už pracovnej dosky alebo proste skriniek tak má 60, to znamená, aby 10 cm vlastne presahovala cez stranu. No a čo je dobré, tak šírka stola na kolíkovačke je identická so šírkou lišty, ktorá je tu. To znamená, že nemusím zobrať vlastne do ruky ani meter na to, aby som vlastne urobil odskok. Zo spodu, keď si ju otočím, tak nakloním ju zhruba, ja neviem, v tejto rovine, tak viem vlastne po tej závitovej tyči alebo potom po tej vložke vlastne chodiť. Aby som nemusel vlastne skrutkovať a doľaďovať vlastne tú časť. Takže si posuniem, otočím opačne. Hej. Toto je moja nula tu, čiže vidíte, že sa odrážam vlastne od nej. Zalicujem si to úplne vlastne k hrane. Tým pádom si označím jednu stranu, tu si označím druhú stranu a iba presuniem vlastne od tú šírku toho stola na tú moju poznačenú časť a týmto pádom ju dotiahnem. No a teraz je to už v podstate jednoduché, pretože ešte musím nastaviť samozrejme na hriadeli vlastne tú 9,5, hej, aby som išiel vlastne do stredu. Tu ju zatiahnem. No a tento raster, ktorý je tu,
tak je rovnaký vlastne s lištou ako takou. No a už teraz sa vlastne iba rozhodnem, či pôjdem po párnych alebo pôjdem po nepárnych. Odsava to parádne. Preto je treba naozaj akože vyzdvihnúť tú úlohu vysávača. Lebo bez toho proste naozaj v tej stolárskej dielni podľa mňa nie je možné proste akože tú prácu vykonávať tak, aby vám robila radosť. Pretože ak mám, samozrejme, že ten prach, no jednak aj z toho zdravotného hľadiska a tak ďalej, no čo si budeme rozprávať, darmo, každý si povie však a čo, nejaký vysávač, ale ako nie je to pravda, pretože vysávač je podľa mňa alfa a omega toho, aby vlastne sme naozaj pracovali v bezprašnom prostredí, aj keď ja mám rád vôňu dreva a proste veci podobné, ale akože ten prach je predsa len proste dosť náročný a životu proste, nie že nebezpečný, ale nebudeme sa tu rozprávať o nejakých tých chorobách, ktoré vlastne potom vznikajú tým, že to vlastne dýchame, ale odsávanie je alfa a omega proste celého fungovania v tej stolárskej dielni, preto sa nemusíme baviť o nejakých cyklónoch a odsávačoch a tak ďalej. Majú svoje opodstatnenie jednoznačne. No a tu sme si vlastne kolikovali z tejto strany, no a ona má samozrejme ten raster aj tu. To znamená, že v konečnom dôsledku to viem vlastne urobiť aj z tejto strany. A tá lišta sa dá nadpojiť pomocou spojovacieho kusu a existuje ešte aj dĺžka, ktorá je 1600 mm a tým pádom vlastne aj keď by som mal 2-metrovú potravinnú skriňu, tak nie je problém proste na nej nakolikovať ten raster od vrchu po spodok na jedenkrát. Tu je potom vlastne ešte možnosť tú lištu utopiť tak, že ju povolím, hej, a odomknem. A v konečnom dôsledku, pokiaľ by tam išiel nejaký klavírový záves, alebo by tam bol NK záves a potrebujem ho jednoducho nejakým spôsobom obísť, tak buď dám plus 30, hej, že vlastne moja nula bude tu, v tomto prípade, alebo vlastne lištu utopím, hej, a dám minus 30 a vtedy je vlastne moja nula tu. Ale ako náhle vlastne ho povytiahnem hore, tak vtedy mi tam zapadne do toho 6 hranu a viem s ním točiť. Ďalšou vecou, ktorú vlastne kolikovačka dokáže, je kolikovať pomocou iba jedného vrtáka. Na základe toho je tu vlastne takýto adaptér, alebo je to vlastne taká záslepka, ktorá mi vlastne umožní to, že ja znova prejdem do polohy výmeny vrtákov. Teraz fyzicky si ukážeme, ako sa vlastne náš vrták aj tuto to treba, aby sme mali ten fortiel, čiže tu je ten štift. No a bezpečnosť nadovšetko. No a teraz si vlastne ten jeden vrták vlastne takýmto spôsobom vyberiem a použijem vlastne túto záslepku a tá slúži vlastne kvôli tomu, aby som mohol vlastne nahradiť aj obrobok menší, ako je dajme tomu
30 na 30, ale vlastne tu keby som mal, dajme tomu, že robím nejakú detskú stoličku alebo niečo menšie, kde vlastne rozmer 32 je veľký alebo je široký a nedokážem tam vlastne až takýto rozmer vlastne urobiť, tak vtedy, aby som suploval tie dva dorazy, ktoré mám na ľavej a na pravej strane kolíkovačky, tak tento doraz mi ho vlastne tým pádom supluje. Ja si pomôžem ešte s takou jednou mojou pomôckou. No, samozrejme, že si potrebujeme vlastne túto časť zložiť. Hej. A vlastne dokážem nakolíkovať vedľa seba zhruba otvor, je to 15 mm, hej, 15 mm vedľa seba by išli vlastne tie dva otvory, ale toto je len pre priemer vrtáka 8. Väčší vrták ako 8 tam nedáte, čiže s 10 s 12 nie, lebo presne sa jedná o tie obrobky, ktoré sú užšie alebo menšie. Takže jedna strana, druhá strana. To isté sa dá potom aj otočiť, hej, že by som vybral tento vrták a použijem ho vlastne na druhú stranu. Podľa toho, že ako mi situácia dovolí, aby som mohol vlastne ísť. Toto sú ešte tiež také veci, kedy si vieme vlastne aj na sucho vlastne ukázať, že teda ako to funguje, keď je tam ten rozmer dodržaný. Hej, čiže jedna strana, druhá strana. A sedí to. Áno. Takže je to presne. Tuto sme to nenavrtali, ale teoreticky aj prakticky môžeme. No, tak. Ako náhle chceme kolíkovať aj pod uhlom, tak dôležité je vlastne ten uhol nastaviť, a to tak, že tu je vlastne takýto úkos. Hej. Ten úkos, ktorý tu je, tak je pod 30 stupňovým uhlom. Ale čo je dôležité, tak tým pádom musím vypnúť tento revolverový doraz, a to tak, že ho dám úplne na nulu, aby som mohol vlastne so stolom zísť až na kraj vlastne tej hrany, a preto aby som začínal vlastne kolíkovanie úplne od kraja. Hej, a tým pádom sa mi nestalo to, ako že by som prebehol vlastne na druhú stranu. Hej, čiže v tomto prípade ju stlačím až sem, zaaretujem, no a prispôsobím si vlastne hej. Samozrejme, že tam pôjdem do hĺbky 15. No.
To sú dve červené. Potrebujeme červenú a čiernu. Takže priatelia, toto je kolikovací systém DDF40, ktorý sme mali možnosť vidieť v praxi, čo všetko vlastne dokáže, a ukázali sme si vlastne na ňom všetky tie finesy, ktoré vlastne ponúka. Kolikovanie je podľa môjho názoru ako ten najlepší spôsob, ako spojiť drevenú konštrukciu za relatívne málo peňazí, a aby to bolo ešte aj presné a takisto aj pevné. No a čo viac si prijať, no proste ak si túto kolikovačku doprajete, tak si myslím, že vám určite bude robiť radosť z dobre vykonanej práce a tešiť vás z svojich výrobkov, ktoré za pomoci nej vyrobíte. No, takže to je všetko. Ďakujem pekne, teším sa na ďalší vstup. Majte sa fajn a o chvíľu si predstavíme akumulátorový skrutkovač A12 s bezuhlíkovým motorom a s kopou príslušenstva. Takže majte sa fajn, ohlasíme sa o chvíľu.